Ahoj, ahoj, dámy a páni, ja vás vítam na mojom kanále u Ikarusu. No, troška som nad tým dúmal, hľadal a Janfero mi poradil ako na ten kyslík, že podobne ako v Astronir, že vlastne musíš zbierať kamene. No, to je jedna vec. Ďalšia vec, že tieto beta víkendy, že vlastne každý víkend bude nejaký takáto skúška, a to na beta roadmap, a to na vlastne dneska máme tento víkend 28-29 august. Zase si nepamätám, ako sa to řekne česky. Takže to budeme mať víkend v lese, potom ďalší víkend 11. 12. septembra nás čaká búrka, the base building skill you learn for better weekend. There's storm damage. Aha, čiže bude búrka, bude nám likvidovať, zapali nám domeček. No a potom Arctic, že pôjdeme do nejakej zamrzlej časti. Takže dúfam, že medzi tým sa, že to bude kompatibilné, že tu na niečo nahrám, potom vyskrím sa, potom zase to na niečo nahrám, vyskrím sa a postupne. Takže toto bude ten roadmap a 6.7. novembra by mal byť posledná beta a potom by tu už malo výjsť. Takže poďme skúsiť, že či budeme pokračovať v tom, čo sme... Áno, to je náš. Takže... Tak. To je naša indianka a ideme zase prospekt. Refresh. Begin host. Počkaj, to je zase od začiatku. To vážne poviem ako od začiatku. Takže zasa pristávame. Čiže áno, každé to vyslanie môže trvať maximálne tých 21 dní. Potom nás odtiaľ stiahnu. Ale... asi sa to resetne. Že zase budeme v prázdnom čistom svete. Uvidíme, keď pristaneme. Budeme múdrejší. Toto bude ono. Áno. To vyzerá tak modro, čiže to by mohol byť ten oxigén. A prečo to je taká tma? No, inventár. Takže zasa mám prázdny inventár, ale počkaj. Crafting, tech 3. Takže to, ten strom nám ostal. Čiže vždycky sme vyslaní ako na novú misiu a to, čo strávime tu na v tej prírode, tak sa nám vlastne na XP. A tu znam, že je noc. Takže koľko potrebujeme do nového? Potrebujeme kamene. Dnes sme kamene našli pri rieke a voda je až tam. A zbierame tu na všetko. Kameň. Další kameň. To je čo? Oxid depozit. Jasne, takže takto si doplňam kyslík a díky Jany. Tak ako som napísal do komentárov, zachránilo mi to život. Nie sme hladní, ale to na sa mi to viac pozdáva, že to nie je slniečko. Strašne veľa. No tu nám myslím si, že by som si... tam je aj oný ten depozit. Na tejto čistinke by som si mohol... Alebo na tom ostrove.
To čo bolo? Niečo prefičalo. Takže chceme kraftovať. V prvom rade potrebujeme krompáč. Sekeru na drevo. Nôž na kuchanie. Luk. Sticky. Obves. Keby náhodou. No a ideme ešte tie nejaké sticky nazbierať. Asi zväčšíme našu onu. Čistinku. Dobre. Tak sme to tu vyčistili. Ešte toto. No a ešte kúsok a máme ďalší level up. Super. Tak. Takže tech 3. Čo tu máme? Oštep. Repair hammer. Zatiaľ nemáme žiadnu štruktúru. Toto je čo? Oxidizer. Simple devine svoj, prosím. Oxid into oxid. Aha. Takže to, aha, to je to, čiže nie len zbierať kameň, ja musím aj, čiže level 5 potrebujeme na to, aby sme mohli začať stavať budovy. Pečpín, floor, čo si povedal, wooden pile. Aha, stakuj drevo, stakuj kamene, tak zatiaľ to môžem stakovať do bedničky, nie? To mám tak asi, čo toto? Fire. Fakľa. Posteľ, jasne. Budeme potrebovať. Wood rack torch. Čiže to je torčka a... Quickly beats. No fakľa by bola dobrá. To na ako to vyzerá, že nie ten strom, že toto sú. Je to slamená a to je drevené, tak... No počkáme na level 5. Necháme si budíky. Dobre, takže potrebujem sekeru. A na prvú anglickú klavesnicu. To môžeme nejak zničiť. Aha! Aj pažes môžem vypúdať. Aké polienka! Hustý. Mám zatiaľ dosť, takže ešte si... No, celkom slušne rastú tu tie XP. Či počkaj, ja som len level 3? No, tak ako... Ja to tu strihnem zatiaľ tu na troška na XP, nazbieram suroviny. Budem ťažiť kamene. Takže tu by som si napríklad postavil... takto crafting. Si postavím... Nemám kamene. Bedničku. Deploy. Takže to asi... Tak. Zatiaľ to nadložíme, ten oxid. Liliu. Toto. Toto. Toľku dreva. Dobre. Napijem sa. Trkáme. Mám žízeň.
Aha, už som napitý dosť. No a mali by sme si ten oxygenovátor. No je to. Later. Aha, čiže a kosti. Takže musím zabíjať. Takže potrebujem luk. No a chýba nám kamen, takže ja idem ťažiť a sem tam zabijem, sem tam niečo zabijem. A ten... No, takže ďalej si spravím to ohnisko. Plesni ho. To je dobré. No, odtiaľ to si vlastne... Nie, ja by som mohol dolikvidovať ten strom. Keď si spomeniem, kde som ho skolil. No, tuším. Super, a máme ďalší level. Ešte dokacím tu na ten strom. Dobre. Takže máme ďalší level. Sice len čtvrtý. No, ale... No. Čo tu máme? No, tu pochodeň by som si mohol. Čo môže byť toto? Fire... Hot scare. Quickly beats out fire. Ako nejaká naberačka na oheň? Vodné štepci môžeme ešte dať. A kladivo. My sme si mohli opravovať. Neviem, či to bude opravovať. Menu struktúry edit. No a bolo by dobre začať aj loviť. Lebo... Takže začneme byť hladný. Počkaj, som si tu nahádzal tie maliny, či čo sú to. No, nejaké kričky, kde sa to nabrali, čo to stále ako rastie. Však som všetko tu vytrhal. Takže, drevo. Drevo si tu odložíme. Počkaj, stovku si hodím do pece. Do pece. No aj tieto, alebo stick mi môžem. Koľko mám, 53 kameňa. Narobíme si ešte šipy. A talenty, ešte do talentov. Viac odnesieme. Nečo. Viac života. Rýchlejšie budeme behať. Rýchlejšie plávať. Kde som videl? A viac mesa zo zvierat? Aha, staminu. Staminu si navýšime, to je dobré. Strong. Viac kostí. Dobre. Takže budeme mať viac mesa a viac kostí zo zvierat. Ja som chcel ešte ten... Tam máme tie boty navyše, mapa. Mapa je podobná. Alebo by som povedal, že stejná. Ty crafting, tu na. Urobíme si tu. Tu budem asi házať, tak 3. Ale zo zvyšku... O, 53 to asi nie. Sať stačí. Tak, dáme si... Tak. Počkaj, nie, nie. 4. Je to 5. Je si nejaký oný. Yeah.
A čo som trafil, nie? Brďo. Takže ideme loviť, no. Kde sú všetky zvery? Oh! Nádhera. Počkej, kde je? Kde je tá koza? Aha, tu na. Počkej, ako zoberiem? Aha, ju môžem takto nosiť. Večkom zhodím. Ja nemám no... Mám nožík. Mám nožík. Hold the skin. No, take go. Super. Takže vrej sa treba zrušiť, zničiť. Tak, tu na... Dáme... Toľku dreva. To dlhšie vydrží. A... Maso, maso, maso. Letter, fúr... Kde je to meso? Tu je. Až jedno meso? Aktivuj. Zatiaľ... Kurdík. Ty znesieš, beštia. Toč. Respawning. Kúkajte, je z neho úplný jehelníček. Aha, čiže sa respawnil? Respawnil at penalty. Prídem o XPčka! Na aj nejakí predátori, no? Takže počiatočná zóna není safe zóna. Takže si nepamätám, že... Počkať, a ja nemám absolútne nič? Počkať, kde... Tu je ten oxygen. Ale... Opa. Čiže, teraz som... A teraz som na tom ostrovčeku, čiže... Severne... No by som mal byť z druhej strany toho... Čo je? A? No som to vyčistil, nie? Je, aký pekný vodopád, tam by som si mohol postaviť domček. Ale počkaj, počkaj, počkaj. East, salt. Aha, to nie je to noný. Mhm.
konár. To je zase ten vlk. No ale čo som? No za mnou by to malo byť, za mnou a tu na. Áno, vlastne tu na som pobehoval. Takže, aha, tu na mám, áno, mám tam ten oheň. A nájdem tam svoju mŕtvolku a... Čiže ako všetko, čo som mal, tak som o to prišiel. To na niekde ma zažal ten pes. No mám len to, čo som teraz nazbieral. Bomba. Počkaj, to vážne to na nič neostalo. Po mne. Že všetko znamená vyrábať. No tak, ale čo si som si aspoň poukladal do neho? Dobre, takže... Keď vás zabije pony, dunčo. No počkej, ja si narobím. Už som nepoužil ten oštep. To by možno bol lepšie než ten luk so šipom. No ale previd, koľko zniesol. Aha, čiže to nám je aj ukazuje, že... Ups. XPčka, tam mi to aj ukazuje tým červeným, že okoľko som prišiel. Jo, no to, no štvrtinu, no. No a teraz potrebujeme craftovať, či potrebujem Stonex, kamene. Počkej, vyrobil som krompač, či... A či tieto hauze pozbieram. No ideme rozbiť ďalej ten kameň, čo sme tu na začali rozbíjať. A popri to nazbierame XPčka. Dobre, no takže ja musím znova vyrobiť všetky nástroje. A ja som tým pánom prišiel aj o tú kožu. Ježkový oči. Čakaj, ale mesa tu naostalo v ohni, nie? Jasne, mám to na uhlie. Osky! Medzi rohy. Čiže potrebujem nožík. Vyber všetko. Čo? Púrkom? Super. Ja som na 4. levela. Má prísť búrka. Či čo to vie? No ty brďo, ako pekná búrka. Pujavica. Vlci zavíjajú. Čo sa nemôžem schovať? Ani zvery nikde nie sú. Čo to je jeleň? Čo bolo? Nožíkom som mu dal na dve rany, to si robíte srandu.
kde je ten jeleň? To na nich spadol. Zima. Takže musím počkať, zohriem sa pri ohníku. Čo? Aha. Búrka končí, ešte chvíľu. Nemôžem ani oheň zapáliť, no. To je nepríjemné. Ja uzmem s kyslíkom na polovičke. No si vydlavem dieru. Už som v bezpečí? Ešte hlbšiu dieru si musím vydlbať. Nekeď nič nevidím, no. Home shelter? Tak asi nie. A búrka skončila. No tak. Ale kde je ten jeleň, čo som to naskolil? Tu je. A vynor sa. Tak, krečkom zhodím. Nožík do ruky. Nie. Ako som to vtedy zapol, že som ostal v stelte? Pre istotu. Je, postavím si ešte jednu. Crafting, tak. Deploy. Musím z druhej strany ohniska, takto. A to asi nahádžeme kosti. Tak. Dobre. No, máme to. Toto, takto. Meso dáme sem. Je to. Čes. Aktivovať. Tak, grillujeme. No a ja zatiaľ idem ďalej expiť, aby sme boli ten 5. level do rána.